Tak čo, ideme na to? Ďalej? Ruku hore, kto tu bude spať a má spacáky? Nikto? Á, máte, dobre. Tak pokračujeme rok pod hradom, šlape, v takom časovom harmonogram, ako má. A ja už tu mám ďalších skvelých chlapcov, ktorí sú nádejní, krásni a mimoriadní melodici z Prešova Eterna! Thank you.
Ďaká. A na ňu máme nahratý klip. Takže poďme na to. Second to in front of